minulom storočí na mape Zeme ešte boli územia, kde človek nevkročil okolo roku 1900. Vedecká expedícia sa vybrala skúmať najjužnejšiu časť amerického kontinentu, ohňovú zem. Zmizol tam bez toho, aby niekto zistil, prečo a čo možno skrývalo to vzdialené miesto, takmer rovnako ako vtedy. Z rumunského prístavu na Dunaji Galaci mladý muž túžiaci po vedomostiach Anton Lupan vylezie na jablko, aby sa po rokoch práce naučil inžinierské umenie stavby lodí, drsné remeslo námorníctva, romantické priateľstvo, ktoré bude viazať s Pierre Vaillant, synom jedného z členov posádky, ktorá zmizla v krajine ohňa. Príťažlivosť toho neznámeho územia zmení ich smer. Antoánovi Lupanovi, držiac ho v ruke. A mimoriadne dobrodružstvo poznania, rozlúštenia bieleho miesta, ktoré zostalo na mape sveta poslednej štvrtiny minulého storočia. Prihlásiť na odber môjho kanála a ďakujem za sledovanie. Zdieľať toto video na iných sociálnych sieťach. Hovorte zelené kľudu. Bolo všetko! Ale čo vy z tej veľkej príjemnosti? Nezabudnite sa prihlásiť na môj kanál. A veľmi vám ďakujem za sledovanie. Dovidenia. Nezabudnite sa prihlásiť na odber kanála, aby vám neuniklo celé video. Neunikla vám celá moja recepta. Ďakujem vám a dovidenia. Nezabudnite sa prihlásiť na môj kanál a ďakujem za sledovanie. S tvojím plačom nedostatočne. Nepokúšaj sa, pán. Povedz si, že je to tvoj brat, nie že... Poď, klam si zranenia. Som vám povedal, že ju máte dobre strážiť v otázkach. Nepočúvali ste. Chyť ho! Chyť ho! Nezabudnite sa prihlásiť na odber kanála, poďakovať sa a s Bohom!
Nezabudnite sa prihlásiť na odber kanála, poďakovať sa a s Bohom. Pán... No tak, napadlo ma to! Označ ich! Nezabudnite sa prihlásiť na odber kanála, ďakujem a dovidenia. Nikdy na teba nezabudnem. Možno sa ešte stretneme. Nezabudnite dať like, zanechať komentár a zdieľať toto video na iných sociálnych sieťach. YouTube zvyšuje viditeľnosť videí, ktoré sú sledované až do konca. Ďakujem. Pretože už je to nejaký čas, čo sme sa spriatelili. Bolo ti príjemné prísť k nám do SEP? zlé? Chcel by som ti niečo prezradiť. Naše myšlienky sú potrebné. Keby som mohol byť Pozrime ako sa na oni, korab. keď nosia tie marinované veci. To neznáma. Boli korzári. Hrozný. Urobili veľa krvácaní. Angličania to urobili. viem. Žiadny anglický kapitán nevychádzal. Zajtra. Nakoniec všetci ďakujeme a uvidíme sa pri mojom ďalšom Musím ťa dostať von! Bolo to miesto detka. Čo si myslíš o Edrave? Áno, ale keby si s ňou plavil v Biskajskom zálive, zmenilo by to tvoj názor. Chcem ti zveriť tajomstvo. A môj detko, starý lev, bolo správne mať tú éterickú schôdzku. Áno, chytili ho Angličania a dali ho do reťazy. Na povale s ostatnými, spolu s ostatnými. O niekoľko rokov neskôr, v roku 1825, začias Juraja IV. Beagle žiarovka odchádzala na cestu okolo sveta. Brik, na ktorom cestoval Charles Darwin. Áno, cesta bola dlhá a ťažká. Angličania mysleli na našich korsárov. Navrhli im vstúpiť do posádky s prísľubom, že ich nakoniec nechajú ohromených. Ďakujem, už som ich dostal. Na jednej strane s ostatnými. 8 ostatných. Francúz bol kormidelník. Cestoval okolo Zeme. A potom sa vrátil každoročne. Samostatne. Pretože ostatní ušli po ceste. Rozumiem, áno. Ale prečo je to tajomstvo? Bunecu nemohol nikomu povedať, že slúžil na anglickej lodi. To bola hanba. To je všetko. Teraz to vieš aj ty. Pretože v istom zmysle si sa stal súčasťou rodiny. Ukážem ti niečo. Samozrejme, že detko Darwina dobre poznal. Dúfam, že nie je doma. S Bohom. Starý lev! Starý lev! Šiel hore piť pohárik? To by bola kvapka. Pozri, či to neboli. Rino, ukážem ti list od Charlesa Darwina. Má toho veľa. Môj drahý korzár, som rád, že žiješ asi statočný, ako som ich poznal. Poslal som celý deň veľa verzií listu. A nevyčítal som ti, že som ti takmer 3 roky nepísal. Ale v tomto čase som dokončil knihu, ktorú dnes považujem za pripravenú na publikovanie a posielam ju ako niekoho, kto bol v mojej blízkosti. A zase plné teórie o pôvode druhov. A dávam ti to, aby si na mňa myslel, keď na mňa zaútočia piráti. Čo sa týka tvojho syna, statočného Arnolda, prečo si myslíš, že si stratil akúkoľvek nádej? Naozaj si zmizol v tých pustých krajoch
Ja nechcem dúfať, že nie. Charles Darwin. Arnold nie je tvoj otec? Povedala si, že zahynul pri potopení lode. Odišiel cez Atlantik, keď som mal 11 A už sa rokov. nevrátil. Ale ako sa to stalo? Na mori sa stratí veľa námorníkov. Veľké limetky. Sú zvyknutí Niektorí byť sa ako už ľudia. nemusia vrátiť. A ak sa nevrátia, to nebo im bude vedieť. Negácia, ako vidím. Darwin už nestráca nádej. Nie. List je teraz Pozri, čo môžem ešte dúfať? Mimochodom, jeden z ľudí, ktorí boli s ním, Monsenžil, sa vrátil. Z toho vieme, že všetci ostatní sú A nespomeniete, ako sa stala tá loďou havária? Neviem z neho nič Pred dostať. 10 rokmi ho anglická loď našla v Magellánovom prielive. Našli ho takmer šialeného. Takže to by mohlo byť pre teba. Denník o výskume plavby lode Beagle. Nepočul som o ňom nič nové. Už to bolo dávno. Pôjdeme s ním. Myslím, že ich smrť nebude chýbať, ak to netrvá dlho. Už som čítal Niečo niekoľko. z nej. Vždy ťa budem počúvať. Keby na mňa chytil mušlu, myslím, že by to splanulo. Je s autogramom. 1851. Môj milovaný Leon. Som rád, že mi chceš pomôcť. V katekolátorii sa ich Ale nedá nikto iný naučiť. to nevie. Vláda jej veličenstva sa domnieva, že nie je žiadny úžitok zo spoznávania ohnivej zeme. Zaujímal som sa aj v Paríži. Ale nemôžem dúfať v žiadnu podporu zo strany francúzskej vlády. Decembra 1852. Starý kapitán. Našiel som mladého kapitána z Bostonu. Nie je bohatý, ale má malú loď a pár $100 a je pripravený odplávať kdekoľvek. Možno nám univerzita v Bostone dá pár $100 libier. Je mi ľúto, že my dvaja starci nebudeme môcť. Už ich neudrží. Bydlel som v tvojich žiarivých vlnách a na tvojom mieste sú teraz plátky. Som presvedčený, že sa na teba podobám vo všetkých ohľadoch. Hej, Takže ten vieš, chlap je ako že Tatár. nakoniec sa už nič Áno, nehodí. je starý vyšiak. Nie, aj on je len Pozrite človek. sa na víry. Nechaj to v stodole. Prečo si prišiel až sem? Nenašiel si sa? Prehľadával som Leonové papiere toľkokrát, ale nikdy som nepochopil túto podstatnú vec. Ale Darwin a jeho expedícia už nemali šancu ho Za vidieť. sebou má 200 míl cez záhadné hory ohnivej krajiny. Nezabudnite na like, zanechať komentár, zdieľať toto video na iných sociálnych sieťach. Detko píše, že proti nebol Darwin, ale priamo Royce, kapitán Lasa. Jeho ľudia sa báli duchov regle. Prebudím sa uprostred noci a nedokážem zaspať. Neustále sa trápim a pýtam sa. Tebe tiež. Čo si myslíš, že jej tam hovorí? Mohlo by to byť lesy alebo jazera. Alebo Boli tam polia, boli tam púšte, bolo tam všetko. Obrovské bez bohatstvo. objednávky. Nič zvláštne. Keby som bol skeptik, povedal by som to. S nimi alebo bez nich. Krok, Život na zemi by zostal. čo je to Ors? Ale je mučivé nevedieť. Lepšie vedieť, že tam nie je nič. Poďme to zistiť. Musíme! Bez toho som sa cítil ako polčlovek. Celý život by som to ľutoval. Myslíš, že to dokážeme zistiť? Vy ste mi ho vzali, prekliati! Čo ste hľadali v mojej kabíne? Pôjdeme tam sami. Bol to oheň? Magalhesov prieliv? Myslíte si, že je to to isté ako Istanbul a Port Said?
Myslíte si, že je to skutočná vôľa na cestovanie svetom? Áno, Magellanové krematória. Vaša šialenosť vás tiež rozsvieti. Ale ani predtým nebudete mať pokoj po celý život. Magellanova úžina je pre každého námorníka najväčšou výzvou na svete. Vieme, starý lišiak, vieme z tvojho denníka, Z Darwinovej knihy. Ale chceme dosiahnuť to, čo ste vy, Darwin, ty a tvoj otec nedosiahli. Bola raz jedna čiara. Čo objavil stopy Moje jeho otca. sviatky. A ja, odkedy som čítal denník, Som na nič iné nemyslím. Čakáte nejaké dedičstvo? A loď... Odkiaľ? A peniaze na jej vybavenie? Odkiaľ? A peniaze pre posádku? Aj pre zásoby? Na mesiace a mesiace? Aj pre vedcov? Ste o tom premýšľali? Budeme pracovať ako 4, ako 10, ako 20. Za pár rokov budeme mať aj peniaze. Daj Ja si už mám pauzu. našetrených viac ako 100. Mám aj ja koho, kto mi hovorí. Nie! Už vám chýba len zvyšok do 1 000 000. Áno. Máte východiskový bod. Znamená to, že ste šialení a bezcitní. Šialení na uväzovanie. Odpustený otec, pozri, čo mi píše. Ale ak máš v pláne využiť to, čo hovoríš, dávam ti moje požehnanie a podporu, pokiaľ to bude. Pretože nemám dôvod odporovať činom, ktoré sú prospešné ľudstvu a prinášajú česť nášmu národu. Hovoril som s pánom Vea Aurek, ministrom školstva, ktorý je môjim priateľom do určitej miery. Jeho excelencia, hoci chápava, prejavila naozaj živý záujem o takúto odvahu. S ľútosťou mi povedal, že sa nemôže spoľahnúť na podporu zo strany vlády, pretože nikto by si to nevšimol. Los. Tak to je. Nemáme čo čakať od žiadnej vlády na svete. Vieš čo? Nič nedosiahneme. Nikdy. O expedície podľa všetkých pravidiel. Dôležité je, aby sme sa tam dostali aspoň my dvaja. Bude to romantická expedícia, Pierre? A vedecký výskum budeme robiť my? Myslíš, že je to ľahké? Nie je to jednoduché, ale špecializujem sa. Pozri, ja sa pustím do geografie a meteorológie. Ale vážne. Tebe nechám geológiu a prírodné vedy. Povedz mi, čo to znamená. Premýšľal Čo si? si myslíš, že by bolo Pennsylvania. najmocnejšie? Tu aj ja viem. Možno 10-tonový čln s najviac 3 ľuďmi na palube. Iglo cez Atlantik. Čo len tak padáš do rozprávky, no? Pero Buffalo 150 tón s 10 ľuďmi. Veľa peňazí, Pierre. Poďme povedať o škuner. 80-tonový škuner s 5 ľuďmi okrem nás. Našiel som. V Turecku sa stavia železnica na Anatolskej Najťažšia plošine. stavba dnes. Ideme tam. Platí sa 4-krát viac ako kdekoľvek inde. Fajn, ale... My sme lodní inžinieri. Strácame. Chápeme. 1 až 2 až 3 až 1 mosty a 2 železné múry. Nie je to ťažké, ale predsa sa schádzajú. Počúvajte, kampane. Poďme Chcem do vidieť krypty. niečo iné, ako tie špinavé podlahy na stavbe. Možno niečo, čo pripomína tvár Gingy z Portside. Neviem. Zabudol som. Nikdy som o tom neuvažoval. Myslím, že by som radšej pozeral na správu. To by bolo niečo. Postava je pekná, ale tie, ktoré sú na predaj, sú na druhej strane. Áno. Dobre, včeli ste boli. Prešli k nám. Nebál som sa, nepáči sa mi to. Nebudeš to čakať. Stop, ani cent menej!
Chcem sa vrátiť do Holandska Drahý! domov. Nie, chceš si vybrať 930? Nie, nie, nie! Pozri, uletelo mi to z hlavy. V akom zmysle? Chceme kúpiť loď. Všetko najlepšie. Marta si to váži viac. Uvedomujeme si to? Ale máme iba 1000 libier. Presne toľko, koľko požadujete. Bolo by nefér, keby sme využili nevhodnú príležitosť pre teba. Čakáme týždeň. A ak do tej doby nenájde sa niekto, kto by ponúkol cenu bližšiu k pravde. Netuším, čo Ste urobí. námorníci. Prečo chcete byť námorníci? Idete kupovať Poďme loď. cez more. Chceme sa dostať na miesto, kde ešte nikto nebol. Väčšine 30. Človeče, mám 35 rokov. A ja 36. Hej, keby som bola ja mladší, išiel by som s vami aspoň ako kormidelník, keby ste ma nechceli ako kapitán. A koľko peňazí ste povedali, že máte? 1000 lír. Dajte 900 lej, aby vám zostalo aj na vybavenie. To nie je možné. Nemôžeme to prijať. Robíme to tak, ako sme sa dohodli, inak vezmem loď na šíre more a potopím ju vlastnými rukami. Kúpili ste 900. Kupoval som, áno, nevedel som, nekúpil som si. Teraz kupujme. Hej, braček, poď sem. 900, ale kúp si ju za 1000 a budeš sa na nej stratiť, braček môj. To je ich inteligencia, kapitán. Dajú vás na loď. Ty škriatok. Počkaj, vezmi si tieto 100. Je to moja túžba. Pane, Len oko myslí. Daj mi tú druhú, ktorú... By nás požiadal sultán. Zaplatil by som polovicu. Uvedomuješ si to? Je naša. Áno. Navrhujem, že ako prvé jej zmeníme názory. Páči sa ti to, Marta? Áno, je to dievčenské meno, ktoré... Aspoň kým meno mojej lásky zostane, nikdy som nemal. Míču. Mladík, šiel si svojou cestou. Ale príde aj čas lásky, ak o ňu naozaj stojíš. Málo mi to dáva zmysel. Myslím, že by sa im hodilo meno. Symbolické. Ktoré by bolo spojené s našimi nádejami. Takže ju pomenujme Nádej. Ako môžeme vyriešiť tento problém? Môj bratranec mi teraz volá, prečo chýba mi niečo. Skončí sa sol a korenie. A jedži cigaretu, daj im na zem. Kapitán, pre mňa je to drahšie ako zlato. Ponáhľajte sa, buďte bez obáv. A keď idete na galérie, ako sa dostanete na hory? Dovidenia. Nájdeme to, nájdeme. Ako môžete ísť bez toho, aby ste si robili starosti? Kto je to? Je to Sermacio. Pošlite ho preč. Netiahni ma, som druhým slnkom pre moju mat. Zohriali ste marfa. Nech si umýjú deti. Práve som podpísal podobné telefónne hovory. Dovidenia. Je to len tak? Prečo? Stôl je pre hrniec z Dunaja. Galaťania, možno vám pomôžem vidieť krajinu, nie? Existuje tak veľa rokov. Áno, veľmi by som si to želal. Nemôžem toľko chýbať na stavbe, ak chceme skôr odísť cez Atlantik.
lietadlá tam. Ale vieš, prečo to môže byť? Myslím, že sú to lode v Ankore. A čakajú na deň, kedy vplávajú na Dunaj. Zvedavý podľa stopky neves. Kormidlujte 2 karty vľavo. Rozumiem, 2 karty vľavo. To je to. Hodí ich na bok. Všetci na palubu. Nech sa strieva. Naplnený polemikami. Dej mu ruku na lopatu, aby ste si mohli potriasť rukami.